Pri upratovaní popola po spálení tela pracovník krematória zamrzol. V popole sa niečo pohlo, ale čo to bolo? Denis bol mladý študent, ktorý súrne potreboval peniaze. Odišiel kvôli tomu zo svojej rodnej krajiny a mal v pláne sa vzdelávať na vysokej škole. Mal veľké ambície stať sa prvým v rodine, kto získa diplom a bude mať špecializované vzdelanie. Žiaľ, rodičia nedokázali svojho syna finančne podporiť. Denis bol z celej situácie smutný, tak sa rozhodol, že si nájde prácu, aby zaplatil byt na internáte, v ktorom býval. Avšak nikto z jeho rodiny by nečakal, akú prácu si Denis nájde. Denis sa na prekvapenie všetkých zamestnal ako správca v krematóriu. Samozrejme, že to nebola práca, o ktorej sníval, ale pre študenta sa to zdalo ako ideálna možnosť zarobiť si dobré peniaze. Táto práca bola dobre platená, pretože nikto nechcel dobrovoľne vykonávať. Navyše podmienky práce v krematóriu Denisovi tiež vyhovovali. Z práce mal dobré peniaze a mohol pracovať vo svojom voľnom čase po škole. Nemal stanovený žiadny harmonogram, no jedinou podmienkou bolo, že jeho práca musela byť vykonaná a pece na spaľovanie musia byť vyčistené a pripravené. Denisovou úlohou bolo aj čistenie týchto pecí medzi kremáciami. Denisovi spolužiaci zo školy mu častokrát vyčítali, že pracuje s mŕtvolami a volali ho rôznymi pochmurnými názvami. Denisovi to však bolo jedno, pretože vedel, že mu táto práca vyhovuje. Niektorí študenti neboli schopní utiahnuť ani dennú prácu na pár hodín. Na druhej strane Denis mohol zaplatiť všetky svoje výdavky, študentské poplatky a ešte si aj ušetriť. Denisovi sa okrem práce darilo aj v osobnom živote. Počase začal chodiť s krásnym dievčaťom, ktoré spoznal na diskotéke. Denis bol romantik, takže si od začiatku zoznamenia s dievčaťom predstavoval ich spoločný život a spoločné bývanie. Jeho snom bolo vziať svoju priateľku do Benátok, takže si každý deň šetril nejaké peniaze, aby si spolu mohli tento výlet užiť. Jedného dňa prišiel Denis do práce o niečo skôr ako zvyčajne. Práve vtedy si všimol niečo, čo ho počas práce vyrušilo. Dvierka pece boli mierne pootvorené. Denisa to dosť prekvapilo, pretože deň predtým odišiel z krematória ako posledný. Denis si najprv myslel, že možno zabudol dvierka zavrieť on, ale na druhej strane vedel, že si vždy dával na takéto maličkosti pozor. Denis po chvíli otvoril dvierka do pece a videl, že sa tam nachádza veľa popolu. Ako by ho tam niekto schválne vložil. Denisa preto zaujímalo, kto je za to zodpovedný, ale nad vecou sa nestihol zamýšľať, keďže krematórium bolo potrebné pre ďalšou kremáciou veľmi starostlivo vyčistiť. Denis chcel pozametať všetkú špinu, ale hneď ako to urobil, hromada popola, ktorej sa dotkol, sa začala hýbať. Denisa s hrôzou odhodilo späť, až kým si neudrel hlavu od dvierka pece. Jeho prvá myšlienka bola, že niekto prežil proces kremácie. Ale ako sa preboha mohlo niečo také stať? Veď plamene v takejto peci sú strašne horúce a takejto teploty by nikto neprežil, pomyslel si. Denisovo srdce začalo bušiť ako o život a potom sa rozhodol, že sa pozrie do pece. Denis neveril v duchov ani nič podobné, takže sa postavil a opatrne otvoril dvierka. Keď sa dostal dovnútra, hromada popola sa opäť hýbala. Následne sa z hromady vystrčila nejaká hlava. Denis zavrel oči a očakával niečo hrozné. Bol pripravený z miesta utiecť, no zrazu sa jeho tváre dotklo niečo mokré a klzké. Keď Denis otvoril oči, naskytol sa mu pohľad malého psa, ktorý ho začal olizovať. Pes bol celý špinavý od popola a prachu, ale čo tam vlastne robil? Denis sa na chvíľu zamyslel, no jediné vysvetlenie, ktoré mu napadlo, bolo, že musel omylom vojsť dovnútra, keď tam Denis pracoval predchádzajúci deň. Pravdepodobne to bol zatúlaný pes, ktorý hľadal úkryt. Denis ho tak našiel v peci a v popole, ktorý bol ešte teplý a zahrieval mierne zamrznuté telo psa. Denis hneď vedel, čo má so psom urobiť. Umýl ho od prachu a popola a potom sa rozhodol, že si ho so sebou skúsi vziať na internát. Žiaľ, po príchode na internát mu majiteľ zariadenia oznámil, že je tu prísne zakázané chovať akékoľvek zviera. Denis následne v nádeji zavolal svojmu šéfovi a spýtal sa, či by mohol pes chvíľu bývať v krematóriu. Aj keď šéfa musel dlho presviečať, napokon súhlasil, že môže pes v zariadení niekoľko dní zostať. Psík sa onedlho stal obľúbencom všetkých zamestnancov krematória a Denis mu dal meno Kamoš. Denis však vedel, že skôr či neskôr bude musieť psa z krematória odniesť preč. Prišiel však s jedným nápadom. Skontaktoval sa so svojou priateľkou, ktorá stále bývala s rodičmi vo veľkom dome a spýtal sa jej, či by si nechceli adoptovať malého psa. Denisova priateľka sa na to opýtala svojich rodičov a tí psa našťastie vzali k sebe.
Mali len jednu podmienku, ktorou bolo, že príde do ich domu bývať aj Dennis. Navyše rodičia sa sami o psa starať nechceli a svojho budúceho zaťa plánovali spoznať trochu bližšie. A tak sa Dennis s jeho psom za krátku chvíľu presťahovali do domu rodičov Dennisovej budúcej manželky. Žiaľ, neskôr sa ukázalo, že to nebol veľmi dobrý nápad. Psovi sa Dennisova priateľka nepáčila a nenechal sa ňou ani pohľadkať. Dennis sa síce tešil, že bude môcť žiť so svojou vyvolenou a tráviť s ňou viac času, no svoj nápad rýchlo oľutoval. Už po pár dňoch spoločného života vo veľkom dome si Dennis uvedomil, že jeho priateľka nie je dievča pre neho. Ukázala sa ako veľmi falošná a navyše to, že sa psovi nepáčila, bolo pre Dennisa akýmsi znamením. Dennis sa nakoniec po niekoľkých týždňoch so svojím psom od priateľky odsťahoval a podarilo sa mu prenajať si malý byt so záhradkou, na ktorej by mohol tráviť kamoš dostatok času. Keď oznámil Dennis svojej priateľke, že z ňou už nechce ďalej tvoriť pár, začala byť k nemu drzá a používala pritom rôzne hrubé a uražujúce názvy. Dennis sa po nejakom čase dozvedel, že jeho bývalá priateľka o ňom hovorila hrozné veci, ale Dennisovi to bolo jedno. Mal po boku svojho kamoša, čo mu robilo obrovskú radosť. Pes sa stal nielen Dennisovým najlepším priateľom, ale zároveň ho chránil pred ďalším toxickým vzťahom. Našťastie nemusel Dennis na pravú lásku dlho čakať. Pri prechádzke s jeho psom v novej štvrti stretol krásne dievča menom Irina. Dennis s ňou vychádzal veľmi dobre a rovnako aj jeho pes. Dennis začal s Irinou chodiť a po mesiaci sa k nemu a kamošovi nasťahovala a začala s ním vytvárať nádherný rodinný dom. Psí kamoš Dennisovú novú dámu samozrejme plne prijal. Irina tiež milovala psov, takže to nebol problém. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.